Čaute ľudia, je to Superman, taký trošku smutný Superman, pretože som zistil, že ten špeciál, čo som natáčal, sa mi uložil síce, ale nejde sa mi vložiť na YouTube stránku, takže nejde mi naeditovať. Editujem to tu asi tak. Ešte včera som to začal editovať a úplne zle. Nešlo mi to proste dať na ten YouTube a keď sa mi to tam podarilo dať, tak som to spustil celá čierna obrazovka, takže vidíte aspoň. Som tu v originál Gogoman TV tričko. A no tak. Ako ste si užili Vianoce? Ja som si užil veľmi dobre, som dostal voňavku. Nepoviem akú značku, pretože budem hovoriť, že je to reklama. Dostal som všetko na florbal, vám ukážem. Vlastne nie všetko, iba chrániče, takže sú tu. Čakajte, ja vám to nedokážem. Dvoje chrániče na pišťalu, štucky a jedno chrániče. Toto sú vlastne chrániče na klona, len tam po jednom kuse, pretože na Vianoce Ježiško zabudol kúpiť druhý kus. Ja viem, že Ježiško neexistuje, ale no, takže som smutný z toho. Tak kto bude mať na mojom videu 1 like, na tomto videu, čo je teraz, budem mať 1 like, odber a pridané toto video medzi obľúbené, tak sa automaticky zapína, teda sa zapája do zapája do súťaže. Ja si toho meno, kto to spravil, napíšem na papierik a hodím do klobúku, toho indiánsko, to na klobúčiku. Tam ho môžete vidieť vzadu. Tento. No, tak do tohto nahádžem mená a ja iba tak randomne vyťahnem a ten výherca si prečíta to svoje meno, napíše mi do komentáru, že on sa tak volá a napíše mi adresu, teda mi to napíše na Facebook a Facebook už som vám dal na moje prvé video do popisku a takže kto to bude mať, tak mi napíše adresu a ja mu to pošlem. Takže toto by bolo všetko pre toto video. Majte sa krásne. Čau. A šťastný nový rok!